Vítajte v Baileyho kaverni. Tu sa neponúkajú šmejdy, ako má Zúza v susedoch. Jasný? Dobrý deň, vy tu meliete kávu? Nie, my sme zubná ambulancia. No poďte ďalej, už vidím, že vám došla tá gebuzina z obchodu. Ako viete? Cítim ten mastný otlačok vo vašom dychu až sem. Našli by ste tu nejakú kávu aj pre mňa? Pane, toto nechutí ako klinec vo vode. Predstavuje vám najlepšiu vietnamskú kávu, aká kedy pristáva na Slovensku. Tu je normálne tropický šalát. Ukážte, ja čo neuvidím, neuverím. Chuťový profil, červené hrozno, kakao, horká čokoláda, karamel, tropické ovocie. Wow! To je čistá ovocná bomba, pane. Vypijete ju a máte pocit, že v ústach vám hra salsa normálne. Ja by som si to chcel zaliať s mliekom. Toto je káva pre dospelých. Sunár majú vedľa. Ale mňa preberá aj obyčajná káva. Ale aj facka vás preberie, keď vás uvidím piť 3 v jednom ešte raz. Dala by sa nejaká zľava? Áno, môžem vás streliť zľava správa, ale nie, dajte si zľavu Bailey 10 kód, dobre? Viete čo? Dajte mi ich všetky. Nech sa páči. Ďakujem pekne.